ein Town und ein Berg in Oriental Carpaten. Okay. It's for you, for Lucky Life. It's gift. Oh, Souvenir. thank you. Souvenir. Thank you. It's from Philippines. Yeah? Yes, we are travels around the world. Thank you. Welcome. It's for your lucky, like, no for money. It's like gift for Lucky Life. We every time give for driver some coin. Only for memory. Thank you very much. From where? We are from Slovakia. Czechoslovakia. And we go to Pakistan. Pakistan. We go. We wanna go to Pakistan or there. Romania, Bulgaria, Turkey, Armenia, maybe Iran, but Iran is little bit problem. Now war. Fucking war. But Pakistan is our mission. Maybe. What's your name, bro? Dragon? Dragon. Jano Juro. Duros. Dragos, this is for you gift. It's for you gift, like souvenir for your lucky life. For you be happy and like thanks for your help. Because he is street musician, no? And people throw in like different. Yes. Not for you, but it's for. It's for happy life, like gift, because we thanks for you for your help. Buff. Buff. Hotel Transylvania. Free breakfast. Raňajky do postele, more. Počkaj. Toto je dobrý flek. Toto je dobrý flek, Jurko? To je dobrý flek. Dobrý flek. Za chvíľu sme doma. Dom je všade, takže aj teraz sme doma. Tak, priatelia, stopovať v apríli. Alebo sa dá povedať aj, že poďme niekam do piče, ale my už v piči dávno sme. Pozerajú na to deti, to vieš, že to tam nebudeme dávať, ty vole. A čo? Deti nehrešia kokos? Nie, moje nie. Internet je plné, ty vole, nadávok. No a nemusíš byť debil. A vlastne mi bude na chvíľu vplyvné vzory. Influencery. Správajú debil. Debil jeden. Dobre, aprílové počasie. Aprílové počasie v Karpatoch. Tak si to užite s nami. Je tu zima. Neviete nás zobrať niekto do Bukurešti, hej, more! Nemá zmysel toto. Sereme na to. Končíme s týmto projektom.
že sme asi 200 km pred Bukurešťou a aha. Je vidieť, že sme v horách. Karpaty, more, Karpaty. More, a to som čakal na apríl, že kedy konečne prestane byť pekne. Dneska sa flákame po Bukurešti, ale Bukurešť úplne stojí za veľké H a malé O. Takže zajtra sa tu pálime preč smer Vamaveche. Dneska bude teplá snídanie. Vždycky to hltáme. Po 10 dňoch máme prvú teplú snídani. A zaslúžime si. Zaslúžime, pretože sa nachádzame. Pretože inak len trpíme, spíme v škarpe a niekde medzi medveďmi, v zime, v snehu. A teraz sme si dovolili, keď sme ušetrili. Takže si spravíme kráľovskú snídani teplou. A zamiešame to touto ručne robenou lyžičkou. Z mandlového dreva. Jedine. Fú. Už máme zo 3 dní ten jogurtík. Maybe yes a maybe no. Maybe to pôjde hore, alebo to pôjde dole. Aké to tie čovenky. Takže pripravíme si snídaničku, pretože už je čas. Počkaj, nenatáčam. Natáčam. Koľko? Pretože už je správny čas na snídani. Dobré ránko, Ďurko. Ako sa vyspinkal? Výborne. Výborne? Výborne. Takže. A budeme. Pripravíme si špagety. Nie. Ovsené vločky. Takže Janko je vlastne kuchár dnes road tripu, bez servítky. Bez servítky. Servítky tu nemáme. Ideme všetko bez servítky. Občas toaletný papier. Janko sa stará vlastne o raňajky. A môžeme vám ukázať, čo papáme. A Jurko sa stará o večeru, takže iba raňajkujeme. Večer. Klobása, doca, banán. Takže papáme každý deň, every day. Every day si ideme vločky, banány, to je žereme jak opice. Keď sú banány, tak banány, snažíme sa samozrejme. Dneska si spravíme výnimočne parádny čaj. Wow, Šupuera. Archívni. Ale hlavne si tam sypeme túto zmes. Je čas na reklamu? Je čas na reklamu, pretože sme si vytvorili na túto cestu takú sypkú zmes. Je to vlastne rostlinný proteín. Je to protein Nomadic Nuts. Nomadic Nuts. Brzy na vašich stránkach. Na vašich pultech. Tak a čo sme to chceli ešte? Urobiť si čaj. Štatistiku. Analýza dokázala hovno. Takže prvé čaj. Takže nachádzame sa kde sa nachádzame? V centre Bukurešti. Nachádzame sa v centre Bukurešti, v hosteli. V base. A keďže máme 10 dní za sebou, tak každých 10 dní budeme robiť takéto štatistiky. Aj pre nás, aj pre vás. Takže prvý bod štatistiky je, koľko sme prešli kilometrov. Prvý bod štatistiky je, že štatistiky sú úplne k hovnu. Janko, prešli sme si kokot. A samozrejme nemôžeme zabudnúť, že v Krtíši, keď sme išli do Salaša na rozlúčku, na brinzové halušky, tak sme si stopli taxíka, kamaráta Smile Taxi, že? Veľký Krtíš Smile Taxi. Asi, hej. Nie, že by na tom záležalo, ale áno.
Takže aby sme sa vrátili k tým štatistikám, tak asi najväčšia položka bola Ďurkov nový spacák. To sme bohužiaľ museli kúpiť. Pozdravujem Peťa Rebroša. Peťo, sorry, tvoj spacák to nedal, pretože sme v horách, včera snežilo a ten spacák bol na hovno. Prestan sa napúšťať, spacák to dal Peťo, spacák je vo výbornom stave, ale Ďuri to nedával v tom spacáku. Je to v pohode, jo? Spacák je v poriadku, nechali sme ho deťom rumunským. Nehali sme ho rumunským deťom, takže poslúži, ale my sme stratili 60 € na spacáku, som si musel bohužiaľ kúpiť nové a to je naša najhoršia položka, alebo najväčšia položka. Neboj, pošleme ti číslo účtu za chvíľku do nejakého videa, môžeš to narovnať všetko. No, poď. Čínska medicína. Čínska droga. Kokos, čo to je? Čokoláda z čaju. Wow. Hašiš. No, každý v tom vidí to svoje. Tibetská miska. Počkaj, daj to tam. Počkaj, daj to tam. Točíš? Hej, točíme, dobre. Dneska si dáme na pána, dáme si normálne porcelán, do porcelánu si dáme výnimočne dobre. Takže, aha, wow. Tibetská miska. Prešli sme už 1700 km, som sa pozeral, lebo sme v Bukurešti. Ale ja na toto nemám čas, ja musím variť. Ja mám na plotni tamto ovsenú kašu a on mi je nervózny, potom mi je nervózny, že tak nenapapadý. Vár, stará. Viete čo? Tie podrobné podložky vám skúsime napísať do komentu, alebo niekde to tam dá, že... Jednou vetou. Že? Minuli sme cca. Pokračujeme v štatistikách. 1700 km sme v Bukurešti. 4 krajiny. A minuli sme tým pádom... Ja som na matike nedával pozor, takže s týmto ti nepomôžem, Jurko. Minuli sme nejakých 60 €. Nechce sa mi počítať eurá teraz. Ako míňať to by mi šlo. Ale počítať to potom... 60 € stal spacák a jedlo, boli sme raz v tom supermarkete v Kauflande. Video, tak môžeš, ak máš obojstrannú kameru, tak môžeš rozprávať a rovno točiť takto, kokot. Hej, veď... Máš 360. Veď jasné. No, tak môžeme dve muchy jednou ráno, keď... No, rozprávaj o štatistiky. Ja vám chcem, aby som aj točil jeho, dobre. No však seba tie, však raňajky, aby videli, ako sa pripravujú raňajky šampiónov. Dobre. A rozprávaj tie štatistiky. Máme dve kamery naraz teraz zapnuté, vieš, Bráško. Hej, To pretoč na seba. pretočím to na teba. Na seba si to pretoč. A rozprávaj tie, koľko si ešte minul, povedz. To by ma zaujímalo, koľko si minul. No, rozprávaj, pokračuj. Koľko si minul? Kde si bol včera večer? Čo? Ja tu varím, žením, periem, že sa na to nevyseriem. A ty furt rajzuješ niekde? No koľko si minul? Pokračuj, to by ma fakt zaujímalo. Proste, Možno ešte niekoho to bude zaujímať, ja neviem. proste. Takže z tých 10 dní sme spali iba raz, sme použili stan, iba raz sme spali vonku a dnešný zaplatený hostel sme zaplatili lacný, najlacnejší, čo sme našli v Bukurešti, ale ináč sme spali vždy v vymazlenej Poď. Ale piču.
Kámo, toto bude zase virál. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again. Like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way. And our way is on the road again. I just can't wait to get on the road again. Nechce ani vtipkovať. Toto už není sranda, toto už není fakt sranda. Autostop v Rumunsku Ale aspoň je krásny sunset. je super. Pri našich benzínkach MOL sa nám nikdy, ale nikdy nedarí. Pretože už nie sme na MOL. Takže práve že sme zmrznutí jak hovna. Že sa presunieme a skúsime to inou cestou z Bukurešti tým našim smerom. Áno, MOLky nám proste neprinášajú šťastie. Už tu trčíme celý deň. Celý deň sme tu, ty vole. A každý nás má v prdeli. Takže si pekne stopneme autobus a ideme na čierno sa vyvie za mesto. A ideme do stanu. Niekde k vode si ľahnúť. Salut, guys. Poď. Ježiš, aké teplúčko. Takže sme si našli asi ďalší hotel. Máš booking? Je tam recepce? Odkiaľ je slaninka, Ďurko? Slaninka Adidas, tu nesieme až do Slovenska. A predstavte si, že máme vajíčka Vajíčka. od sliepočky. Že myšky sa nasťahovali do ďalšieho hotelu Intercontinental. Pozrite sa, aké mám luxusnú manželskú posteľ, spacáčik, polystyrén. Len manželka ti chýba. Promiň, Ďurko. Buzerant. Dobré ráno. Je 12.4. a ďalší krásny deň. A my sme sa ubytovali dneska v tejto krásnej vile. Vlastne v tejto. Takže ukážeme vám naše priestory. Janko ešte spí. Takže asi takto. DJský pult. A raňajky. Tak dneska vyšlo nám slniečko a nejak sa nám zadarilo. Pretože sme vyšli teraz z auta. Teraz sme vyšli z auta. Prechádzali sme na druhú stranu na benzínku.
A týpek pristal s autom, ani nevieme, čo tam je a povedal nám, či nechceme jedlo. Takže ideme sa pozrieť, čo tam je. Janko, otváraj to. Čože? Hrnčeky. Jaj. Vajíčka, aha. Máme Veľkonoce. Veľkonoce, aha. Vajíčka, Šalát. Príbor. Príbor. Ó, Kola, chleby, koláčiky. Zeleninka, banán pre opice. Banány naše obľúbené. Juj. Čo je to? Chlast. To musíme takomu dať, bohužiaľ, keď nepijeme. Tak dáme takému šoférovi. Šip. Čokoládka pre mňa. Aha. Ó, jedlo. Jedlo, mäso. Čokoládka pre teba. Vajíčko pre teba. Som si Sír, vypolieval. Vajíčka, Sír, a ešte pivo. aj servítky. Pivo, ale tiež alkoholické, Ďurko. Pivo alkoholické. To by si tam lúpol ešte za starých času. Sakra. Sakra, no. Zvypni kameru. A okrem drinku som dostal ešte na cestu kravatu, aby nás brali aj tí bohači. Takže budem teraz vypadať jak podnikateľ. No, alebo keď to nepôjde, tak sa na ňu môžeš čo? Maybe. Want we run now? Yes. What's your name, princess? Denisa. Denisa, this is for you. I don't From us. It's like souvenir for happy life. Thank you. Yes, thank you very much. Slečna nám dala ešte aj matečko, bio. Chcel som jej dať to pivo, ale ani ona nepije, takže to pivo čaká na ďalšieho židiča. Thank you very much, mulțumesc. Talking on the welcome. Ďakujeme, Denisa. Dneska furt len dostávame dárečky. Takže darček od ďalšej stopárky a darček od predchádzajúceho stopára. No dneska to ani neodnesieme, Ďurko, toto všetko. No to musíme rýchlo jesť a piť. Kde je to pivo? Dúfam, že to nechal na tej benzínke. Nie, dáme ho židičovi. Salut. Salut! Pionier. Slniečko vyšlo a nám sa darí. Nevieš, prečo nám nikto nezastane? Neviem. Divní tí ľudia, ne? My máme čas. My si počkáme na toho pravého. Konstanta, dávame to jak králi. Toto je náš kamarát. Jamaica? Yeah. Jamaica. Good name. Bob Marley. Jamaica. To je náš bytný. Tu máme izbičku zase. Takže nádhera. Ako v rozprávke. OK. Voš. And it's gift for you. No drink. It's for you. You don't drink? You can give your family. Mama, papa, brother. No. No alcohol. No, no, Yeah, me too. no, No? For your friend, no, no. neighbor. OK. Tak vidíš, to pivo musíme nájsť nejakého majiteľa k tomu pivu. Budem ho nosiť dovtedy, kým nenájdem nejakého majiteľa, komu to pivo proste dám. Alebo dovtedy, dokým tento jelen nezhodí parohy. Good boy. Neboj sa, čo sa bojíš?
What? Furt na reťazi asi. Záchod máme tu, Ďuri? Hej. Tu máme luxusný toalet. Voilà. Interhotel, ďalší Interhotel Continental. Lovely. Aha, Aha. OK. Love it, love it. Jamajka nás ponúkol koláčikmi. Takže Tak to sa žeráme. všade sa o nás starajú, že? Hej, pretože sme si perfektne naplánovali 3 na stopa. Vychádzali sme na Veľkú noc z Čech a tu nám majú o týždeň posunutú Veľkú noc, že stopujeme furt na sviatky. Nejezdí nikto, ale aspoň majú napečené. Majú aspoň napečené koláčiky. Môžeme tento zjesť. Aha. Kozonak. Vianočka, nie? Pasqual. Paskvil. Teší nás, Ďurko. Naša obľúbená kárčka. Všade sa o nás starajú. No, takže vyspinkáme sa, napapáme sa. Musíme si splniť aj sponzorské sľuby. Ďakujeme našim sponzorom za túto úžasnú kávu. Ale výborná, že? Výborná, hej. Musíme zapromovať. Sami, no. It's okay, Jamajka. Výborná káva. A preto máme takú dobrú Thank you very much. Pretože táto káva Áno, určite to máme z kávičky. je výborná arabika, 100% arabika, namiešaná s hrybikmi. It's coffee, yeah. Coffee with mushrooms. Magic mushrooms. Mushrooms, yes. From Our country. Juri, toto je tiež dobré. Párohovi, daj si to sa. No daj, zadarmo, keď červa potrhá. No, už vystavíme až pri odchode. Dostaneme. We will see. We try go to Iran. It's crazy, but we try. We can make it, do it. Ideme tam ako Cyril a Metod. Nie? Ideme to tam dojebať? Janko si myslí, že ho fotím, ale ja ho nefotím. A sme v Konstance na spodku Rumunska pri mori. Konečne sme pri mori. Tak čo, ideme sa kúpať? Ideme sa kúpať? Áno, ale domov do vane. Vyzeráš na kúpanie, no. Takže zdravíme vás, ľudkovia. A kdeže to sme? Ale čo? Už sme sa dostali k moru. Konstanca! Ale teplota, na kúpanie to není. Na kúpanie to není. Ale to dá. Ale sme 40 km od Vámaveche. Od Vámaveche. Neviem, to je for lucky. To je for lucky. Jamaica. Look. It's souvenir for you.
Is for lucky. It's lucky for lucky life, for be happy all the life. All the life And we pay something for room. for food and for room is good. Is okay? 10 euro. Euros. It's euro. Must change. No, but Oh, something take for food. For food, you can change its money. in bank you change and for food for Okay? mask. Yes, Okay. something. Okay. Kamarát, brother, friend. Ďakujeme za všetko. Senior Jamaica. Senior Jamaica. God bless you and A psíček. Dog. Bye bye. What's his name? No. Ahoj, ahoj psíček a neboj sa nás toľko. Ahoj. Čau. Toto je náš ďalší kamarát, hneď minútu sme sa postavili a hneď za minútu nás obral. What's your name, bro? Bogdan. Bogdan. My name is Bogdan. Bogdan, this is for you. It's like souvenir. It's like souvenir for Thank you, man. your happy life. Thank Okay? you, man. Bogdan, thank you very much. Welcome. Konečne sa dostávame z Rumunska a ideme smer Bulgária. Títo nech nás obehnú pekne. Tých nemusíme. We don't like police. No. OK, pozdravujeme všetkých policajtov, samozrejme vás máme radi. Perfekt, ideme ďalej. Sme si vymenili CDčka, našu muziku. No, aký je ten svet krásny, keď sú ľudia dobrí, nie? Díky moc, doktor. Čau. Ciao, man. Good trip. Čau, Bogdan. Ciao. Thank Ciao, you. Bogdan. Bye. God bless you. God bless, man. Guys, this is for you. What's your name? Trajan. Trajan. It's only like souvenir. We give it every time for driver for happy life from us for memory. Canada. Like Oh, it's it's very from nice. Canada, yes. But Yeah. because I'm street musician, I have many different codes. Yeah. And Yeah. this is for you. Like, thank you very much. Yes, gratitude. OK, thank you. A musím povedať, že sa nám dneska darí. Janko stopuje a král. Minúta po minúte to ide. Bum, bum, bum. Sekáme to. We make document about our travel. Oh, okay. Takže sme konečne na južnom cípe Rumunska. Party vesnička Vamaveche. Boli sme tu asi tak 10 rokov dozadu, keď sme boli ešte divokejší. Ale je to 2 km od bulharských hraníc. Takže dneska sa už ocitneme v Bulharsku. A týmto pádom ďakujeme Rumunsko a my pokračujeme ďalej. Dáme si koláčik od strýca Jamajky, kávičku a pičíme smer Bulharsko.